Dávajte teraz pozor, lebo toto je naozaj pecka. Aplikácia, ktorú používajú naši žiaci a učitelia pre zápis digitálnych poznámok do myšlienkových máp, obsahuje zaujímavú funkciu. Potom, ako učiteľ nadefinuje tematický celok a témy, ktoré bude so žiakmi rozvíjať, môže stlačiť magické tlačidlo s hviezdičkami. ChatGPT, ktorý je do aplikácie pripojený, navrhne vetvenie digitálnych poznámok. Automaticky a v slovenčine. Získané informácie doplnia žiaci o ďalšie poznatky zo zdrojov určených učiteľom. Potom spolu informácie kriticky posúdia a vyhodnotia. Spoločné poznámky vo forme myšlienkovej mapy upravia a doplnia o videá a obrázky. Učiteľ určí, akú časť tohoto objavného procesu vykoná ako prípravu na hodinu a čo nechá pre časť, do ktorej zapojí žiakov. Asi neexistuje veľa predmetov na strednej škole, pri ktorých by sa táto funkcia nedala využiť. Od slovenčiny cez angličtinu, matematiku, fyziku, dejepis, zemepis či odborné predmety. Aj takéto možnosti vám otvorí digitalizácia výučby s kritickou tabuľou.